Dobrý deň, priatelia. Prajem vám krásnu slnečnú nedeľu. Slnečko od rána nám začalo svietiť. Čiže vítam vás na tomto webinári spoločnosti Skyward Community. A prajem vám ešte raz pekný, príjemný deň. Predtým, ako by som začal dnešný webinár, spýtam sa vás, dajte mi prosím vás do četu odkazy, či ma počuť, či ma vidieť, či je všetko v poriadku. Trošku nám skomplikovala situáciu posun času dopredu, spali sme hodinu menej. Pán Krošlak tu hovorí, že ešte má stále zimný čas, to však prídu dneska, až si ho môžete predstaviť. Čiže aj dnešný večerný webinár, ktorý mal byť o 20. hodine, bude o 21. hodine. No ja potom zajtra vybavím vo firme, aby sme predstavili všetky webináre, tak ako boli utorky, štvrtky, do obeda o 10, večer o 20 a v nedeľu takisto o 10, o 20. Čiže myslím si, že nebude potom žiadny problém. Ďakujem vám za spätnú väzbu. Vyzerá to tak, že všetko je v poriadku, že ma vidieť, že ma počuť. Ja som veľmi rád, lebo práve vidíme tú terajšiu aktuálnu situáciu, ktorá nám nejakým spôsobom nedovoluje nejak sa spoločne stretávať, nakoľko nariadenia vlád sú nariadenia vlád, je potrebné ich rešpektovať. No ale aspoň samozrejme vidíme, že online fungovanie nie je žiadny problém, nezávisle od toho môžeme pracovať online, čo sa deje vonku za dverami. Viete, tá momentálna situácia vyhnala ľudí z ich komfortnej zóny. Možno niečomu je to aj dobré, lebo si ľudia trošku začali viac vážiť seba samých, začali si vážiť ostatných a upustili od tej rutiny, ktorá už bola zaužívaná vo všetkých spoločnostiach, naháňanie sa za peniazmi a tak ďalej. Čiže veľa ľudí má teraz viacej času na rodinu a nakoľko veľa ľudí je v karanténe. Chvála Bohu, dnes mám posledný deň karantény, čiže opúšťam tento priestor, ktorý ma obklopoval 2 týždne. Vraciam sa do domu, by som tak povedal. Čiže už večer budem vysielať z môjho obvyklého miesta, z mojej také zriadenej kancelárie v dome. Pevne verím, že aj to video nebude tak trhavo sa zobrazovať, lebo tam je kvalitnejší internet. Predsa toto som zriadil také dočasné podmienky, ale chvála Bohu, to fungovalo aspoň tak, že som mohol od ťa to vysielať. Takže myslím si, že bude všetko v poriadku. Napriek tomu, že tá situácia, a kľudne ju môžem nazvať krízou, ktorá nastala po celom svete, veľa ľudí muselo zostať doma. Veľa ľudí prišlo o prácu. I ľudia rozmýšľajú, čo ďalej, ako proste mať nejaký príjem, ako zabezpečiť rodinu, ako zabezpečiť seba. Každý väčšinou sa pozerá na tie hrozostrašné správy, ktoré sú na internete, na YouTube, na Facebooku, v televízii a ľudia sa začínajú báť. To je to najhoršie, čo teraz môže nastať nejaká taká skepsa, nejaká taká beznádej a strach. Proste strach znižuje imunitu a to je voda na mlyn tomu koronavírusu, ktorý zúri vonku. A osobne si myslím, že nie je potrebné sa báť koronavírusu. Je potrebné sa pripraviť na stretnutie s ním. Toto som počúval celé tieto 2 týždne od profesorov, od významných doktorov a tak ďalej. Nebojte sa, pripravte sa na stretnutie s vírusom. Ten vírus je všade okolo nás vonku. Jedzte zdravé potraviny. Jedzte teraz trošku zvýšené množstvo tuku. Nakoľko potrebuje mať tvoj
váš imunitný systém potrebuje energii. Cvičte trošičku, choďte na prechádzku, do záhrady. Ja som už včera som robil také roboty v záhrade, tak mi to dobre padlo po tých dvoch týždňoch. Choďte okolo domu, choďte do lesa na prechádzku, pokiaľ máte možnosť. Robte také dýchové cvičenie, aby sa vám viac prekrvil organizmus, aby sa viacej kyslíka dostalo do organizmusu. A to sú veci, ktoré vás pripravia, ktoré vám zvýšia imunitný systém, odolnosť vášho imunitného systému a potom ten si s vírusom poradí. Áno, sú tu rizikové skupiny, starší ľudia, chráňte ich, chráňte vašich rodičov, chráňte vašich starých rodičov, nakupujte miesto nich. Urobte všetko pre nich, aby zbytočne nemuseli vychádzať, lebo oni sú tá ohrozená skupina. My, čo máme v poriadku imunitné systémy, my sa nemusíme čo báť. Príde vírus, povieme, heš, choď preč. Ale takisto, ako je potrebné sa pripraviť po stránke zdravotnej, na stretnutie s týmto vírusom. Veľmi vážna vec je pripraviť sa na to, čo bude potom. Viete, veľa ľudí hovorí, že ja však 2-3 týždne vydržím v karanténe alebo vydržím doma, však to je ako dovolenka. Potom sa vrátim na moje pracovné miesto a všetko bude tak, aké bolo predtým. Nič nebude také vážené. Všetko bude iné. Všetko bude ináč. Objavia sa nové možnosti, objavia sa nové začiatky. Ja som mal minulý týždeň, respektíve tento týždeň, medzinárodnú konferenciu. Dá sa povedať, z celej Európy sa pripájali lídri z rusky hovoriacich krajín a tak ďalej. A potom som sa rozprával s týmito ľuďmi. No, predpoklady sú hrozostrašné. 50% firiem skrachne v Európe. To je len začiatok. Prosím vás, príjmite zodpovednosť za seba, za svoje rodiny. Kvôli tomu robíme aj tieto také informačné webináre, aby sa vám ponúkla možnosť, ako tú situáciu vašu riešiť. Lebo ako som hovoril, táto krízová situácia môže trvať 2 mesiace, 4 mesiace, pol roka, ale aj rok. Tie možnosti sú za každým, len je potrebné ich využiť. Ako som hovoril, dôvodom toho je aj tento taký informačný webinár, v ktorom vám predstavím fungovanie našej spoločnosti Skyward Community, predstavím vám technológiu spoločnosti Skyway a predstavím vám možnosť spolupráce s našou spoločnosťou. Tak ako tu je napísané na tomto prvom slajde, budúcnosť začína teraz. The future starts now. Budúšte načínajeť sa sej čas. Či to bude aj vaša budúcnosť, to závisí len a len od vás. Takže poďme na to. Moje meno je František Solár. Ja som ukončil Slovenskú technickú univerzitu v roku 1994. Po 5 rokoch, nakoľko som ju robil popri zamestnaní, s titulom inžinier. Od decembra 2015 som investorom spoločnosti Skyway. Od decembra 2017 na pozícii top expert a člen vedenia spoločnosti Skyward Community. Viete, že sme dovršili včerajším dňom rebranding našej spoločnosti, takže nový názov Skyward Community. Viete, ja obdivujem umelcov, ktorí majú víziu. Obdivujem umelcov, ktorí natočia film o budúcnosti a postupne sa to stáva realitou. Samozrejme, neobdivujem tých, ktorí teraz vypisujú na vládu, aby im vláda dala nejaký príspevok, lebo chudáci nemajú z čoho žiť, ale tých naozajstných umelcov. Predstavím vám dva obrázky, ktoré sa objavili ešte v roku 1914 v Rusku, v cárskom Rusku. Nord mi pomôže, kto maloval tento obraz. Napíše tam meno toho maliára, nikdy to neviem zapamätať, ale už si ho aj píšem.
Maliar, Einen. Einen. Ďakujem, Norby. Ale to, čo chcem povedať, že už na prelome storočí sa balili sladkosti v cárskom Rusku do takýchto obalov. Čo na tomto obale vidíme, na tomto obrázku? Vidíme tam vtedajšiu dopravu, vtedajšie autá a vidíme tu nejakú nadzemný dopravný systém. Zaujímavé, že? Čiže na prelome storočí už tí vizionári kreslili takéto obrazy a výrobcovia sladkostí, výrobcovia cukríkov balili do takýchto obalov svoje sladkosti. Tu je druhý príklad, kde vidíme, tu vyzerá tak, že je tu nejaká nehoda dvoch aut, tuto niekto leží na zemi, tuto policajt riadí ľudí, aby tam asi nechodili. No ale vidíte, tuto hore opäť fungovanie nadzemného dopravného systému. Na prelome storočí, roku 1914. Čiže nehovoríme, keď hovoríme o našej doprave, asi tak nejako z cesty. Pokiaľ už pred 100 rokmi, pred viac ako 100 rokmi, tieto obrázky boli namalované. Taká to vízia už bola. Už vtedy ľudia rozmýšľali, že riešením pre našu, pre túto dopravnú situáciu, ktorá nebola nejak zlá vtedy, lebo bolo málo aut. A už vtedy ľudia mali víziu vyviesť tú dopravu na druhú úroveň, nad zemou. Je to všetko dospelo. Že tie vízie tých umelcov sa nedostali do reality. Začali sa budovať pozemné komunikácie. A toto je dnešok. Toto sú reálne obrázky zo Spojených štátov. Reálne obrázky z krajín Ázie. Ja som videl, ako vyzerá doprava proste tých ázijských štátov. Vietnam, Indonézia, Filipíny, Manile, v Hanoji, v Hodžiminovom meste a tak ďalej. Jedným slovom katastrofa. Štatistiky, respektíve predpoklady hovoria, že do roku 2050 sa zdvojnásobí počet aut. Ja si to ani fyzicky, alebo ani si to neviem predstaviť. Čo z toho bude? Aký chaos? Ako bude životné prostredie trpieť? Ak ešte vôbec nejaké bude? Ako to bude vyzerať s nami? Dvojnásobné množstvo aut za 30 rokov. Kde sme dospeli? No pozrite sa na prístavy. Ja som napríklad v Lani navštívil Uruguay. Videl som v prístave Montevideo naukladané morské kontajnery do výšky 5-6 poschodových budov. Ohromné množstvo kontajnerov čakajúcich na prepravu do vnútrozemia, do vnútrozemských krajín. Do Bolívie a do ostatných. Nicaragua a tak ďalej. Čo kontajner, to kamión. Aké sú tie hlavné problémy momentálne? Nie len doprave. No, kardinálny problém, už keď hovoríme o doprave, je preťaženie dopravných ciest. Keď vidíme zápchy každý deň, je nenormálne, koľko človek musí čakať v zápchách. Nedostatočná bezpečnosť. Milióny ľudí každý rok zomiera ohľadne dopravných nehôd. Ďalšie milióny sú doživotne postihnutí. Viete, hovorí sa teraz o tomto koronavíruse, ale ja som videl štatistiky úmrtí, nechcem vás tým zaťažovať, len vám chcem povedať, že to, že vás zrazí auto, je 10-krát väčšia pravdepodobnosť, ako že vás napadne vírus. To je realita. 10-krát je štatistika pravdepodobnejšia, pretože vás zrazí auto na ceste. Znečisťovanie životného prostredia. Priatelia, dokedy toto ešte bude pokračovať? My si myslíme, že Greta nám to vyrieši? Môžeme to vyriešiť len my sami. Môžeme tento cirkus zastaviť. Lebo ak neurobíme rázne kroky do 10 rokov,
Už z toho bodu, kde sa dostaneme za tých 10 rokov, nebude návratu. To si každý musí uvedomiť. Vysoká energetická spotreba. Dokedy budeme ešte drancovať našu matičku Zem? Odkiaľ zobrať tie suroviny, tú energiu? Lebo keď bude viacej jav, tak bude treba aj viacej ropy. Videl som cesty v arabských krajinách. Áno, Arabi sú machri. Bohaté národy, aspoň rodiny sú tam bohaté, tie kráľovské. Oni vedia vybudovať krásne cesty. Takže príde jedna púštna búrka, piesočná búrka, je po ceste. Včera bola cesta, dneska nie je cesta. Videl som zničené mosty. Viem, aká je situácia v tých krajinách, kde zvykne napadnúť veľa snehu. V zimných obdobiach. Viem, aký je problém s námrazami. Viem, aký je problém s pohonom, s naftou, zamrza a tak ďalej. A to je výsledok. My neohrozujeme len seba. Ohrozujeme celú planétu, ohrozujeme živočíchy. Ohrozujeme rastliny, všetko okolo. Ako z toho von? Momentálne je veľmi moderné elektroauta, elektromobily, elektromobilita. Osobne si myslím, že zavádzaním, ako masívneho zavádzania elektromobilov, tento problém nevyriešime. Keď bude veľa elektromobilov, bude treba viacej elektriky. A čo spalujú elektrárne? No uhlie, plyn. Sú atomové elektrárne. Štatistika, alebo jedna štúdia hovorí, že pokiaľ by sme na Slovensku momentálne nahradili všetky dieselové auta, ktoré jazdia, čiže vrátanie kamionov, elektromobilmi, tak nám treba postaviť ďalšie Mochovce. Niekde vylepším to životné prostredie možno, ale niekde to rapidne zhorším. Čiže to nie je riešenie zabráneniu tomu, aby sme nedrancovali prírodné zdroje. Skôr ešte zvýšime potrebu prírodných zdrojov. Čiže opäť, možno, že je to len taký, že to bude taký prechodový stav, ale elektrinu budeme musieť vyrábať vo veľkom množstve. Áno, ľudstvo sa snaží proste dať tú dopravnú technológiu, dopravný systém na druhú úroveň. Otázka je, za akú cenu. A to jednokolajka, alebo maglev, alebo tie systémy magneticko-levitujúcich dopravné systémy. Veď výstavba jedného kilometra začína pri 70 miliónoch dolárov. Ktorý štát si môže vybudovať celoštátnu sieť magneticko-levitujúcich systémov, kde za prvé je veľmi náročná výstavba, za druhé obsluha, za tretie, proste to má vplyv tiež na životné prostredie, negatívny. Za štvrté, je to drahé. Takže ako to riešiť, tú situáciu? Na prelome storočí, áno, v Nemecku budovali dopravné systémy na druhej úrovni. Momentálne sú už nefunkčné. Aj v Číne budujú rôzne systémy na druhej úrovni. Totižto dopravní inžinieri a výskumníci a vedci, oni vedia, že budúcnosť je na druhej úrovni, že je potrebné tú dopravu vyviesť na druhú úroveň nad zemou. Otázka je, akou technológiou. Rôzne pokusy sú. Toto je obrázok z Číny. Ale opäť zasieťovať celé mesto s takýmto monštrum z betónu, z ocele, to asi by nebolo tiež riešenie. Doprava ľudí v kopcovitých terénoch. Áno, je tu nejaká zubačka, ktorí ste boli v starom Smokovci, ja neviem,
50 rokov tam premáva zubačka. Lenže zubačku nemôže budovať všade, kde je potreba dostať do kopcovitých terénov. Áno, sú to lanovky. Aj dokonca v mestách sa už budujú. V niektorých veľkomestách sú lanovky. Napríklad ja som videl vybudovanú lanovku aj v Kazachstane. Ale to tiež nerieši všeobecne problém. Lebo lanovky je potrebné budovať veľmi vysoko. S veľmi vysokými stožiarmi, nakoľko je prehyb lana veľmi veľký. Čiže nie je to opäť riešenie. Ja by som vám dnes chcel predstaviť globálny dopravný projekt novej generácie pre 21. storočie. Je to celosvetový projekt, ktorý tento rok sa začína zavádzať na svetový trh. Tu máme možnosť vidieť naše, to sú reálne obrázky z nášho ekotechnoparku, ja o ňom ešte budem hovoriť. Tuto vidíte štvormiestný náš Unibike, tuto je 14-miestný Unibus. Toto sú reálne obrázky z nášho ekotechnoparku, ktorý budujeme v Bielorusku, nedaleko Minska, na ploche 37 hektárov. Vidíte, že sú to rôzne možnosti vybudovania kombinovanej dopravy na rôznych koľajových estakádach, alebo jednoduché napnuté koľajnice. A koľajnica, ktorú vidíte tu hore, je tá hrubá ako môj mobil. Vnútri sú napnuté oceľovo-uhlíkové struny, ktoré zabezpečujú nosnosť a vnútrajšia koľajnica vyplnená špeciálnou zmesou, ktorá zabezpečuje jednak tuhosť, ale aj flexibilitu tej koľajnice. Takže ten systém je vyvinutý. Tu vám ukazujem most vybudovaný z napnutých strún. Vidíte tu tie struny. Hop. Pozrite sa. To sú tie struny. To je obrázok z Rigi. Toto je náš dopravný systém, kde máme tiež struny napnuté, ale nie sú vidieť, lebo sú vnútri koľajnici. Porovnajte investičné náklady na výstavbu nášho dopravného systému s kapacitou 20 000 cestujúcich za hodinu s výstavbou takéhoto mostu. Porovnajte prevádzkové náklady, akú údržbu my potrebujeme robiť, akú údržbu každých 5, 6, 7 rokov potrebujeme robiť s týmto mostom. Dokonca táto rieka má šírku 600 metrov, dokonca my ani tieto stožiare nepotrebujeme. 600 metrov vieme preklinúť bez stožiarov, bez podporných stožiarov. Takže toto je budúcnosť dopravy. Toto je doprava, ktorým ušetrím, lacno ju postavím, neznečisťujem životné prostredie a prepravím veľké množstvo ľudí bezpečne. Toto vidíme 14-miestný unibus už na tých tenkých koľajniciach. Predstavte si, že namiesto toho mosta je potrebné postaviť len túto tenkú koľajnicu. Hneď vám bude jasné, aké sú rozdiely v investičných a prevádzkových nákladoch. Máme dopravný systém vysokej rýchlosti, Unilion, ktorý sme vystavovali v Berlíne v roku 2018. Rýchlosť 500 km za hodinu. Máme dopravné systémy pre takú turistickú dopravu, športovú dopravu, Univind, veľmi ľahká doprava, práve použiteľná v horských oblastiach, napríklad pre lyžiarov. Máme dopravný systém nákladný na prepravu sypkých, tekutých, dokonca plynných materiálov. Toto vidíte pásový dopravník. Tento pásový dopravník môžeme vybudovať až na vzdialenosť 100 km. Čiže priamo napríklad z Bane, kde sa ťaží nejaká surovina. Priamo buď nakladať na kamiony, alebo to prepraviť ďalej do skladovacích priestorov. Tu vidíte náš Unilion hore zo spodu. Vidíte tuto na vrchu tejto koľajnicovej estakády. Dole je 14-miestný Unibike.
Unibus. Čiže kombinácia nezávisle na sebe dvoch dopravných systémov. Všetky dopravné systémy sú poháňané elektrinou, čiže čistá energia. A z veľkej časti si túto elektrickú energiu tieto systémy vyrobia sami brzdiacím efektom, cez motokoleso, rekuperáciou a priame uskladenie do batérií. Preto je tá energetická náročnosť taká nízka. Ja o nej za chvíľku poviem. Všetky systémy sú autonómne, sú to dopravné androidy, ktoré sa prevádzkujú bez pričinenia človeka, automaticky riadené. Automaticky sa kontrolujú tie dopravné systémy a sú nezávislé na sebe. Tu vidíte tú istú kombináciu aj s našou stanicou, ktorú máme vybudovanú v ekotechnoparku. 14-miestný unibus. Tieto unibusy môžu mať kapacitu 14, 48, 72, 120 miest. Podľa potreby, podľa kapacity. Akú kapacitu potrebujeme previesť? Koľko ľudí? Tento Unilioth je momentálne pre 6 osôb, ale takisto môže byť aj pre 100 osôb. Čiže tento systém sa môže použiť ako mestský, medzimestský a tento vysokorýchlostný s 500 km rýchlosťou za hodinu môžeme použiť ako aj interkontinentálny dopravný systém. V týchto mestských systémoch je maximálna rýchlosť 150 km za hodinu. Kombinácia prepravy osobnej s nákladnou, preprava morských kontajnerov, vyriešenie systému fungovania v prístavoch. My máme systém, ktorý vieme vybudovať umelé pontóny na mori 15-20 km od pobrežia. Týmto pontónom môžu zakotviť veľké dopravné zaoceánske lode a priamo vykladať náklad a prepraviť do prístavu. Čiže nepotrebujeme znehodnocovať životné prostredie, vybudovať náročné prístavy. Ale len skladovacie nejaké priestory, ale ani to v blízkosti, lebo my vieme prepraviť ten náklad aj 30, 40, 100 km od pobrežia. Tieto systémy sú vyvinuté. Poďme sa pozrieť na energie, na spotrebu. Uviedol som vám sem dva príklady. Je to 14-miestný unibus s rýchlosťou 100 km za hodinu na vzdialenosť 100 km. Je tu uvedený prepočet elektrickej spotreby elektrickej energie na kvapalné palivo. V kilogramoch, alebo si to zoberte, že v litroch. Čiže tento dopravný systém so 14 osobami pri rýchlosti 100 km za hodinu na vzdialenosť 100 km spotrebuje 0,12 kg alebo litra paliva na jednu osobu. Keď vynásobíte 14, tak vám vyjde nejaká cifra 1,68. Nie som si celkom istý. Necelé 2 litre, alebo o niečo viac ako 1,5 litra benzínu na 100 km pri preprave 14 osôb pri rýchlosti 100 km za hodinu. A toto je cesta, ako šetriť prírodné zdroje. Druhý príklad. Hovoril som o vysokorýchlostnom systéme Unilioth, kde koeficient odporu vzduchu je 0,065. A teraz si predstavte najmodernejšie športové auto, Ducato alebo Lamborghini, ktoré je zostrojené pre športové účely s krásnou aerodynamikou, vyleštené. A takýto automobil má koeficient odporu 0,6. 10 razy vyšší. Darmo je pekne upravený, elegantne tá aerodynamika. Ale ten prízemský efekt vzduchu, ktorý nezávisí len od toho, ako ten automobil naráža do vzduchu, ale ako sa ten vzduch správa aj za automobilom, pod automobilom. Čiže je tam ten prízemský efekt. A toto práve sa odbúráva pri vyvedení technológie na druhú úroveň. Ten prízemský efekt sa odbúráva. Preto automobil, keď má veľmi vysokú rýchlosť, má tendenciu sa nadniesť. Dvíha sa predok automobilu.
pri rýchlosti 500 km za hodinu. Na vzdialenosť 100 km pri preprave 6 osôb spotreba tohto uniliotu je 0,93 litra na jedného pasažier. Čiže opäť necelých 6 litrov pri rýchlosti 500 km za hodinu na vzdialenosť 100 km a prepraví 6 osôb. Necelých 6 litrov. Viacej spotrebuje vaše auto, keď s ním jazdíte len vy sami. Mám Subaru a má spotrebu priemernú 7,5. Prečo tá spotreba je taká nízka? Lebo ako som hovoril, tie systémy potrebujú nejaký čas, keď sa nabehne na plnú rýchlosť. Potrebuje nejaký čas, keď dobrzdia a bez toho, aby to tí pasažieri cítili. Ten brzdiací efekt. Cez rekuperáciu, ako som hovoril, vyrobí elektriku, ktorú vieme uskladňovať batérie. Poďme sa pozrieť na porovnanie s inými dopravnými systémami, náš dopravný systém. Porovnať s automobilovou dopravou, s vlakovou dopravou, s lietadlami, metro, maglev, alebo s lodnou dopravou, alebo aj s lanovkami. Tak sa poďme pozrieť, aké sú investičné náklady. Porovnaní našej technológie a iných technológií. Aké sú prevádzkové náklady našej technológie, iných technológií. Energetická náročnosť. Prepravná kapacita. Jedno z najväčších metier sveta je v Moskve. Moskovské metro prepraví 40 tisíc cestujúcich za hodinu. Exponovaných časov náš dopravný systém dokáže prepraviť 50 tisíc klientov za hodinu. Dopad na životné prostredie. Nemusím pridať žiadne slovo. Nehodovosť. Z našej technológie to prakticky nulová. Takže toto je technológia, ktorá spĺňa požiadavky dopravného systému na 21. storočie. My nebudujeme len nejaké kabínky alebo nejaký segment doprave. My budujeme nový systém dopravy. Nový dopravný systém pre 21. storočie, ktoré spĺňa najprísnejšie kritériá, atribúty, požiadavky na dopravu v 21. storočí. No a akých problémoch sme hovorili? No, hovorili sme o preťažení ciest. Pokiaľ vybudujeme dopravný systém na druhej úrovni, nikomu, ničomu tento dopravný systém nebude zavádzať. Čiže absolútne nebude preťažené cesty. Nedostatočná bezpečnosť, hovorili sme o nej. No, ja som hovoril, že sú to plne automatizované androidy. Aj keď sa niečo stane s tou kabínkou, tak tá si privolá druhú kabínku, ktorá je najbližšie k nej, tá sa napojí na ňu automaticky a otiahne ju do najbližšej stanice. Bez pričinenia ľudskej činnosti. Tie systémy sú bezpečné. Vidia, kamerujú. 300 metrov okolo seba vidia všetko. Pohyb osôb, pohyb iných dopravných systémov, sami seba, vzdialenosti a tak ďalej. A prispôsobujú rýchlosť automaticky k tým skutočnosťam, ktoré sa dejú. Či už na trase, alebo okolo trasy. Životné prostredie, poháňané sú čistou energiou. Toto je cesta k zabráneniu k tomu, aby sme zle skončili. Toto je cesta veľmi rýchlo zaviesť tento dopravný systém celosvetovom meradle.
energetická náročnosť. V priemere sa energetická náročnosť pohybuje 7-krát nižšie ako napríklad v železničnej doprave alebo v nákladnej automobilovej doprave. Otcom myšlienky vybudovať inovatívny, strunový dopravný systém je pán Anatolij Eduardovič Junický, ruský vedec, momentálne pôsobiaci v Bielorusku. 40 rokov svojho života obetoval tejto technológii. My sme v minulom roku absolvovali veľmi veľa medzinárodných výstav. Od Vladivostoku, cez Tokio, až po Dili. Zúčastnili sme sa s našou technológiou aj na Inotranse. V roku 2018 sme vystavovali náš klenot, náš diamant, Uniliot, dopravný systém s rýchlosťou 500 km za hodinu. Predtým dva roky, v roku 2016, sme na berlínskom Inotranse vystavili náš unibajka, unibus. Pozrite sa tuto. Tu je švajčiarska firma, ktorá vyrába kabinky, lanovky. Tu je ich zamestnanec. Tu je ich človek z ich stánku. A tuto v pozadí je náš maličký stánok s výstavbou nášho unibajka, unibusu. Pozrite, kde sa pozerá tento človek. A pozrite, koľko ľudí nezmestia sa k nášmu stánku. Toto je potrebné si všímať na internete. Nie proste rôzne diskutujúce skupinky, ktoré absolútne nevedia o našej technológii nič. Absolútne nevedia o našej filozofii nič. Robia len negativitu a šíria len negativitu. To sú reálne veci, ktoré je možné overiť na internete. Dopravné systémy sú ocertifikované. Ja som hovoril v úvode, že tento rok je rokom prelomovým pre spoločnosti Skyway, koľko vypravíme túto technológiu a uvedieme ju tento rok na svetový trh. Naša spoločnosť má vybudované vlastné kancelárie v Minsku. Vlastné konštruktérske dielne, vlastné štúdia. Momentálne pracuje viac ako 1000 vysokokvalifikovaných odborníkov, konštruktérov, inžinierov, dizajnérov. Máme vlastný výrobný závod. Rozšírenie tohto výrobného závodu sme dokončili koncom minulého roka. Sme pripravení na systém Rolling Stock, sme pripravení uspokojiť potrebu prvých našich zákazníkov. Aké projekty prídu? Sú podpísané už viaceré projekty, ktoré niektoré z nich už tento rok začneme realizovať. Takisto ako sme vybudovali náš ekotechnopark. Vybudovanie trvalo viac ako 4 roky. Momentálne v ekotechnoparku, ktorý je na rozlohe 37 hektárov, máme vybudovaných 6 dopravných systémov, ktoré sú ocertifikované, pripravené na implementáciu vo svetovom meradle. Budujeme naše ďalšie centrum v Šarži, nedaleko Dubaja. Prvú etapu výstavby sme ukončili vlani v októbri. Od októbra už testujeme náš dopravný systém v Šarži. V tých podmienkach, ktoré sú v Arabských Emirátoch. Momentálne dokončujeme ekodom, drevený ekodom. Je to prvý drevený ekodom, ktorý je postavený, ktorý bude postavený v Spojených Arabských Emirátoch. Tam zákonom je zakázané stavať domy z dreva. Ale pán Junický dostal osobitné povolenie od šejka Dubaja, od pána Maktuma, aby sa tento ekodom drevený mohol postaviť v našom centre. Momentálne staviame tento dopravný systém. Tu ho máte možnosť vidieť, respektíve z tejto perspektívy. Tu
je 2,5-kilometrová trasa, ktorá bude dopravovať študentov do Americkej akadémie. Spojená s prepravou morských kontajnerov do Expo 2020, ktoré začína v októbri v tomto roku. Dúfajme, že začne. Táto trasa bude dokončená. Čiže toto sú reality našej práce. Veľa ľudí sa ma pýta, aký má vplyv koronavírus na našu technológiu. No zatiaľ žiadny. My si uvedomujeme, čo sa deje vo svete. Pán Junický, náš generálny konštruktér, robil interview minulý týždeň o tom. Uvedomujeme si, že svet sa mení. Uvedomujeme, že po tejto kríze svet bude iný. Preto práve intenzívnejšie momentálne musíme pracovať, aby sme priniesli svetu druhú šancu. Ak ju neprinesieme my, kto? Pýtam sa, kto? Ak my nepomôžeme tomuto projektu, tomu pomôže. Takže stojíme pred veľkou výzvou. My máme v rukách možnosť zmeniť ten svet, ktorý bude po kríze. Aby sme neprišli do bodu, ako som už hovoril, z ktorého už nebude návratu. Takže pomôžeme, ako len vieme. Toto sú reálne obrázky práve z toho centra v Šarži, ktoré, ako som hovoril, sme túto trasu dokončili v roku 2019 v októbri a teraz sa vykonáva certifikačný proces, testuje sa. Mimochodom, ja som sedel v tomto unibus, je to excelentný unibus. Samá koža pre 4 osôb, chladnička vnútri, odkladací priestor, krásne sa tam sedí. Bol som prvý, kto mal možnosť si sadnúť do tohto unibusu ešte v závode, keď sa dokončoval. Videl som ho na vlastné oči, ohmatal som ho s vlastnými rukami. Tento rok, ak všetko pôjde podľa plánu, začneme výstavbu 15 kilometrov našich trás priamo v centre Dubaja s 21 stanicami. Samozrejme, že tie projekty sú pripravené aj pre iné krajiny. Chodíme s mojím partnerom, s pánom Maslovom, napríklad do Vietnamu, do afrických štátov, Kenia, Nigéria, do juhoamerických krajín. Plánovali sme aj na začiatok apríla veľkú cestu do viacerých krajín Južnej Ameriky, kde je enormný záujem o našu technológiu. Kuba, Argentína, Brazília, Chile, Uruguay a ďalšie krajiny, Bolívia, kde nás už pozývajú oficiálni predstavitelia. No žiaľ, momentálne situácia taká, že nemôžeme letieť. Čiže to sú perspektívy pre našu technológiu. Teraz je čas, keď je potrebné sa zapojiť. Takže ešte raz opakujem výhody nášho transportu. Je inovatívny, nadzemný, vysoká rýchlosť, bezpečný, účinný, ľahko integrovateľný a priateľský životnému prostrediu. Ukážte mi niektorý dopravný systém, ktorý spĺňa tieto atribúty. Neexistuje. A som hovoril, že pán Junický obetoval tomuto projektu viac ako 40 rokov svojho života. Spoločnosť KIV nevznikla pred dvoma rokmi. Pozrite sa históriu. Od roku 1978, keď sa začal technologický rozvoj. Potom nastúpili inžinieri, technici a tak ďalej. Ľudia, ktorí sa zaoberali pohonmi, bezpečnosťou, dizajnom. V roku 2016 sa začala konštrukcia, výstavba. V roku 2018 sme začali s demonstráciou a certifikačným procesom, ktorý samozrejme potrebuje nejaký čas, aby sme túto technológiu mohli ukázať svetu, aby sme mohli stavať túto technológiu. Nastal rok 2020, keď je už implementácia. Ja vám hovorím ešte raz, niekoľko projektov začíname budovať už tento rok. Je najvyšší čas sa do projektu zapojiť. Času je málo. A teraz nastalo obdobie, aby sme začali naplňovať naše poslanie, vybudovať pre nás a pre naše deti lepší a bezpečnejší svet. A
A my touto technológiou k tomu lepšiemu a bezpečnejšiemu svetu môžeme prispieť veľkou lyžicou. Aké sú perspektívy alebo výhody zapojenia sa do tohto celosvetového projektu? Samozrejme, tento rok nás čaká ešte aj jedna vec, priviesť naše podiely na burzu. A to znamená, že každý z podporovateľov tohto projektu, každý investor bude mať podiel na zisku formou dividend. Spoločnosť môže oznámiť odkúpenie akcií, čo sa už aj raz stalo v roku 2018. Prvých 5000 investorov malo možnosť odpredať svoje podiely za 10 násobok, ktoré do projektu investovali. Dedičnosť. Tieto akcie sú váš majetok. Môžete ich predniesť na svoje deti a vnúčatá ako dedičstvo. A keď vyvedieme spoločnosť na burzu, vy sa rozhodnete, čo s tými akciami urobiť. Dnes večer bude technicko-inštruktážny webinár, kde presne tieto veci rozoberieme. Aké máte možnosti? Aké sú perspektívy? Prečo práve teraz a prečo vy? Čiže momentálne sa spojte s tými ľuďmi, pokiaľ ste tu dnes prvýkrát, ktorí vás pozvali na tento webinár. Toto je len veľmi základný taký webinár, na ktorom ukazujeme našu spoločnosť, našu technológiu, našu perspektívu. Ale večer to budem rozoberať do detailov, aj možností, ako sa zapojiť do tohto projektu. Čiže spojte sa s tými ľuďmi, ktorí vás dnes pozvali na tento webinár. Zriaďte si vaše osobné kabinety na internete. To je bezplatne, bez nejakých podmienok, ale nájdete tam všetky potrebné informácie. Čiže spýtajte sa tých ľudí, ktorí vás dnes pozvali na túto prednášku úvodnú, ako si môžete zriadiť váš osobný kabinet na internete bezplatne. A večer potom sa stretneme o 21. Upozorňujem ešte raz, nakoľko sa posunul čas, o 21. bude technicko-informačný webinár, na ktorý vás samozrejme pozývam. Pozvite aj vašich známych. Tento projekt v rámci našich dopravných systémov samozrejme dáva možnosť budovať aj smart cities, budovanie rozumných miest, pre lepší život našich detí a pre lepší život nás všetkých. Čiže vyzývam vás ešte raz, opozerajte si informácie, zriaďte si svoje osobné kabinety, kde máte naozaj veľmi veľa informácií o technológii, o projekte, o budúcnosti, o histórii a tak ďalej. Večer vás veľmi rád privítam na technicko-instruktážnom webinári, ktorý začína o 21.00. Ďakujem vám, že ste sa dneska pripojili. Prajem vám veľa zdravia hlavne, krásnu nedeľu, oddychnite si a večer sa vidíme. Dovidenia, pa, pa.